Z môjho prvého pocitu som usúdil, že sa k nej moc až tak neteším. To sa nedá. Ja to dneska nedovarím asi. Všimla som si správne, že máme zle urobený príbor? Dneska mi to proste nejak nešlo. Práve jedlo je pred vami. Keď som sa na to pozrel, tak to vôbec fit nevyzeralo. Čak to vám úplne strieľalo. Pozrite sa na ten zeleninový rezeň. Však to nejde ani prelomiť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.